večer, ďakujeme veľmi pekne. Dobrý večer, milí priatelia. Tak sa konečne vidíme v roku 2020. My sa z toho samozrejme tešíme. Už sme sa nemohli dočkať. Začal sa nový rok a pred pár dňami sa teda začal aj čínsky nový rok, a to v znamení potkana. V tomto znamení má byť rok všeobecne štedrý, pretože potkan prináša energiu, kreativitu a najmä chtíč. Minulý rok bol rok Kočnera. Tak aj teraz je veľa kandidátov. Ja ten rozdiel nevidím.